Ahojte, moje meno je Margaret Starka, mám 37 rokov a som z Bratislavy. Narodila som sa tu, no posledných 9 rokov žijem v Prahe. Priviedla ma tam práca a celú moju kariérnu stopu tvoril buď marketing alebo HR marketing. Dneska pôsobím pod vlastnou značkou BDNA, alebo Bedna, je to taká slovná hračka. No a našou nosnou témou je práve téma firemnej kultúry. Téma, kedy pomáhame firmám pomôcť zvedomiť sa a uchopiť, aký vlastne chcú a mali by byť zamestnávateľ, preto aby boli schopní vytvárať prostredie, v ktorom sa ľudia budú cítiť dobre a aby sa o nich ako zamestnávateľovi následne rozprávalo prirodzene a ideálne v dobrom. Učíme vlastne vyvažovať ten biznis a vzťahy na pracovisku. A vlastne, ak by som to mala povedať jednou vetou, tak ladíme ľudí a firmy. Vnútropodniková kultúra, ja ju nazývam firemná kultúra, je prostredie, ktoré zamestnávateľ, majiteľ podniku, ktokoľvek, kto zamestnáva ľudí, vytvára prostredie, v ktorom ľudia aj radi pracujú. Nepracujú tam len preto, aby zarobili peniaze, ale pracujú tam aj pre nejaké iné hodnoty. Tá vnútropodniková kultúra je najlepšie definovaná cez nejakú víziu, čiže človek, ktorý zamestnáva ľudí, vie, prečo ich zamestnáva, cez nejakú stratégiu, čiže vie, prečo ich zamestnáva, akým spôsobom ich chce rozvíjať, akým spôsobom chce k ním pristupovať a vytvoriť ten vzťah interaktivity zamestnanec-zamestnávateľ. A jedny z kľúčových sú hodnoty. Hodnoty, ktoré pomôžu ľuďom rozhodovať sa, či sú v rámci firmy spokojní alebo nespokojní, či majú urobiť niečo viac alebo menej preto, aby si spoločne v rámci hodnôt a princípov správania sa k sebe spolu vytvárali prostredie, ktoré sa môže nazvať jednotná firemná kultúra. A pokiaľ táto firemná kultúra je vnímaná, zvedomená a ľudia majú sami vedia, prečo chcú byť súčasťou tej firemnej kultúry, tak môžeme hovoriť o zdravej firemnej kultúre. Skúste si predstaviť, že tú vnútropodnikovú kultúru budovať nebudete vôbec. Že si otvoríte nejaký podnik, budete mať stanovenú nejakú hodinovú mzdu a bude vám úplne jedno, prečo človek okrem tej mzdy do tej práce príde. Takýto človek sa bude aj k zákazníkovi správať tak, že mu to bude úplne jedno, proste mu položí na stôl, čo si objednal, odíde a potom mu prinese účet. Povedala som to veľmi zjednodušene, ale povedala som to naschvál takým extrémnym spôsobom, aby ste si predstavili, čo to znamená, ak tú vnútropodnikovú kultúru, tú firemnú kultúru úplne vytrhnete od tej samotnej podstaty. Firemná kultúra je vlastne o vzťahoch. Vzťahoch, ktoré fungujú na veľmi podobnom princípe a paralelách, ako fungujú vzťahy mimo práce alebo vzťahy s našimi priateľkami, priateľmi, frajermi, frajerkami, deťmi, kýmkoľvek. A vzťah je vždy interakcia. Preto je dôležité budovať vnútropodnikovú kultúru. Pretože za A je to povinnou súčasťou každého, kto buduje vzťahy a zamestnáva ľudí. Ak chcete ľuďom dať príležitosť a zároveň aj taký dôvod s vami zostať, napríklad aj keď je kríza, tak ako náhle k vám majú vzťah, tak s vami budú zostávať. Budú pri vás stať, pretože je tam vybudovaná nejaká dôvera. A ak budujete firemnú kultúru, tak budujete a priťahujete k sebe aj ľudí, ktorí sa potom aj s nejakou pridanou hodnotou správajú na konci dňa k vašim zákazníkom. Čiže ak sa ľudia vo vašich prevádzkach cítia dobre, pokiaľ vy dbáte o to, aby sa ľudia cítili vo vašich prevádzkach dobre, v baroch, reštauráciách, v akýchkoľvek gastronomických zariadeniach, hoteloch, tak môžete očakávať, že sa viac určito budú správať aj pozitívne proklientsky, ako keď máte nejakú prevádzku, kde vám je jedno, ako sa ľudia vo vašej firme cítia. Vlastnosti, ktoré ľudia hľadajú pri hľadaní si zamestnávateľa, vo všeobecnosti sú bližšie k hodnotám ako kedykoľvek predtým. Požičiam si takú paralelu a urobím minus 20 rokov. Predstavte si, že pred 20 rokmi môj otec vtedy mal 40, keď prichádzal k zamestnávateľovi alebo chcel by si hľadať prácu, tak v značnej miere hľadal zamestnanie, ktoré mu dá dobre zarobiť, pretože sme ako rodina chceli chodiť v lete na letnú dovolenku, v zime na zimnú dovolenku a bol dôležitý vo firmách vtedy aj mať nejaký status. Tie
štruktúry, vlastne z toho HR uhlu pohľadu sa to odborne volá, že to boli hlboké štruktúry. Boli veľmi vlastne rozdiel medzi majiteľom firmy a nejakým obchodným zástupcom bol možno aj 20 stupňov a firma vám každý rok, každé 2 roky sľubovala nejaký možný kariérny posun. Ak sa budete nejako správať, tak vám dajú možnosť sa už za ten rok posunúť. Blbé bolo, že ten človek, ktorý na tej pozícii hore bol, tak sa rok bál, kedy ho niekto nahradí a podobne. Takže to prostredie bolo viac súťaživé, viac orientované na cieľ, viac orientované aj na materialitu ako takú. A motivácia bola s tým veľmi spojená. Vtedy vlastne tých 20 rokov dozadu bolo najmodernejšie byť motivačný líder, byť človek, ktorý raz za rok vás niečím odmení, ale stále tá odmena aj tie benefity boli značne materiálne. Dnes si myslím, že viac ako o generácii mileniálov sme sa ocitli v období mileniálstva, kedy pre každého jedného z nás tie hodnoty sú oveľa dôležitejšie ako kedykoľvek predtým. Tá sloboda je niečo, čo si ľudia najviac pýtajú a stretávam sa s tým aj pri rôznych pohovoroch do zamestnania alebo v inzerátoch, kedy ľudia viac hľadajú aj tieto oblasti. Myslím si, že dnešný človek viac uprednostní a lepšie sa aj cíti u zamestnávateľa, ktorý mu dáva slobodu, prevádzať tie svoje myšlienky a svoj prístup, akým chce pristupovať k práci samotnej, tak ako on uzná za vhodné. Myslím si, že dneska ľudia hľadajú flexibilitu s takým selským rozumom. Nemyslím si, že jediný správny model zamestnávania je od rána do večera, ale myslím si, že je dobré aj to prostredie vytvárať s ohľadom na to, komu ho vytváram. A myslím si, že ľudia dnes viac dbajú o to, či je zamestnávateľ sám hodnotový. Stretla som sa s prípadmi, kedy človek sa napríklad nezamestnal vo firme, za ktorou stála nejaká napríklad finančná skupina, s ktorou nesúznel, alebo za ktorou stál niekto, kto nemal dobré meno v tom samotnom regióne. A to sú podľa mňa veci, ktoré si ľudia mysleli, že si nemôžu dovoliť sa takto na to pozerať tých 20-30 rokov dozadu. A myslím si, že prečo je tomu tak dneska, prečo je oveľa dôležitejšie byť hodnotový, lebo aj ľudia hľadajú zamestnávateľov, ktorí sú hodnotoví, ktorí v nich vytvárajú dôveru, ktorí neklamú, ktorí hovoria tie veci na rovinu a prirodzene, tak je pretože v samotnej spoločnosti dneska takéto hodnoty hľadáme. Benefity sú pre mňa slovo, ktoré má svoj význam, pokiaľ z neho človek môže benefitovať. A najväčšie benefity pre zamestnanca od zamestnávateľa je, myslím, moment, kedy si ten zamestnanec tie benefity môže vybrať. Poviem príklad. Veľmi často firmy stanovujú benefity z rôznych dôvodov. Lebo je to daňovo uznateľný náklad, lebo ich oslovila nejaká väčšia organizácia, lebo dostali nejakú výhodnú ponuku. Čiže strávenky, gastrolistky, je to multisport karta, je to nejaký príspevok na jazykové vzdelávanie a ďalšie iné. Myslím si, že máme oveľa väčšiu príležitosť odpovedať si na otázku prečo. Aký je význam tých benefitov a či naozaj z týchto ponúknutých benefitov ten daný človek benefituje. Pretože potom v praxi to môže vyzerať aj tak, že pani, ktorá má 2 roky do dôchodku a má väčší vzťah k svojej domácnosti, kvetom a domácim zvieratám ako k fitness, dostane multisport kartu, ktorá vlastne benefitovať nejakým spôsobom nemôže. Druhá vec, ktorú si myslím, že môžu zamestnávateľia robiť lepšie, je vôbec vysvetľovať, čo je a nie je benefit. Pretože niekedy si ľudia pýtajú ten benefit na začiatku len preto, že môj kamoš vo firme dostáva gastrolisty a ja by som chcel gastrolistky, ale na konci dňa nie vždy ten gastrolistok je benefit. Benefitom je v prípade len, ak zamestnávateľ platí niečo nad rámec toho, čo mu stanovuje napríklad zákon. Pretože tú podporu alebo takéto doplácanie na to, že sa stravujete v zamestnaní, v ktorom trávite viac ako 4 hodiny denne, je vlastne zákonom stanovená vec. Takže firmy, ktoré to komunikujú ako benefit, si myslím, že nepomenúvajú správnu vec správnym spôsobom. A tretia vec je napríklad jazykové vzdelávanie. Myslím si, že ak sa bavíme napríklad o nejakej zahraničnej spoločnosti, ktorá má matku napríklad v Rakúsku alebo v Anglicku, v US a majú vlastne vnútropodnikovo nastavenú komunikáciu s centrálou napríklad v angličtine ako nutnosť, tak si myslím, že jazykové vzdelávanie je viac podporou vzdelávania ako benefitom. No a potom sú to také tie veci ako telefón na súkromné účely a počítač na súkromné účely. Osobne
si myslím, že to nemusí byť vždy benefitom, pretože psychologicky vás to zaväzuje k čomu? Dvihnúť telefón aj po práci, alebo čo to znamená. Takže ja si myslím, že správne stanovené benefity by mal byť súpis a zoznam benefitov, ktoré sú finančného a nefinančného charakteru. Nefinančný charakter benefitu je napríklad pes na pracovisku. Finančný charakter benefitov je napríklad plus 5 dní dovolenky nad rámec toho, čo vám stanovuje zákon. Vytvoríte si takýmto spôsobom zoznam, napríklad 10, a každý jeden váš zamestnanec si z toho zoznamu slobodne vybere 3. Vtedy si myslím, že sa môžeme baviť o benefitoch. Zamestnanec a zamestnávateľ je vždy interaktívny vzťah. Nie je to o tom, že iba zamestnávateľ musí robiť niečo preto, aby bol šťastný zamestnanec a opačne. Celkovo, či už sa bavíme o zamestnávateľovi alebo zamestnancovi, tak sa veľmi často stretávam s jedným ukazovateľom. Obe strany veľmi často skôr ukazujú prstom na toho druhého a vinia ho za to, že niečo nefunguje. Tí moji ľudia nie sú vďační, alebo ten môj šéf mi nevie dvihnúť plat. A nie vždy sme schopní začať u seba. Nevždy sme schopní si povedať, čo ja môžem spraviť preto, aby som túto situáciu ovplyvnil alebo zmenil. A to už je len ísť za tým, koho sa to týka a povedať to tomu, koho sa to týka. Ja síce troška zbočím najskôr, ale predstavte si, koľkokrát ste sa napríklad počas vašej kariéry sťažovali na to, že ste málo zaplatení. A koľkokrát to skôr ako ten, kto s tým vie niečo spraviť, vedel ako prvý. A koľkokrát to najskôr vedeli vaši kamaráti, kolegovia, ľudia v kuchynke pri nejakých debatách alebo manželia, manželky. Nie sme naučení komunikovať veci napriamo a otvorene, transparentne a ideálne ľuďom, ktorých sa to týka. A čo môže zamestnávateľ spraviť preto, aby vlastne benefitoval z tých zamestnancov, je im práve takéto prostredie vytvoriť. Aby im vytvoril prostredie dôvery a bezpečia, v ktorom, a nech to znie akokoľvek, tak tá podstata je strašne dôležitá, v ktorom sa ľudia nebudú báť prísť a povedať, čo on môže spraviť viac preto, aby to prostredie ďalej vytváral, alebo spolu vytvárali, alebo čo tí ľudia sú pripravení sami od seba spraviť preto, volá sa to angažovanosť a zdravá angažovanosť, aby mu to prostredie pomohli dovybudovať. Čiže ja si myslím, že tak ako sa snažíme vytvárať prostredie doma preto, aby sa deti tešili vrácať sa k nám domov, predstavte si, že sa vám narodia decká, ktoré zrazu prídu do puberty a zrazu prídu do dospelosti. A koľkých z nás môžu v tých časoch byť možno smutní, že už za nami nepríde a už nás nepríde pozrieť a už nás až tak nepotrebuje. Toto je veľmi podobná paralela. Vytvárajte prostredie, do ktorého sa ľudia budú chcieť vrácať a budú chcieť byť súčasťou vašej vízie, vašich myšlienok, vašej stratégie. A niekedy na to stačí strašne málo. Napríklad im o tom povedať. Podeliť sa s nimi o vaše nápady, zobrať si ich vlastný názor, pracovať s ním, vlastne zbúrať takú tú hierarchiu, ja som šéf a vy ste niekto, ale sme partneri, kedy vy máte nejaké kompetencie, ja mám nejaké kompetencie a spolu to hrá. Tak to si myslím, že by mohlo potom zafungovať a vlastne obe strany z toho benefitujú. Silné stránky sú pojem, ktorý vnímam, že nie vždy je vnímaný správne. Dneska je celkom trendom rozvíjať ľudí a pristupovať k ním s ohľadom na pozitívnu psychológiu, podporovať u nich rastové myslenie, podporovať to prostredie, kde ľudia pomenúvajú spôsob, akým sa niečo dá, ako viac problémy, prečo sa niečo nedá. A ono to veľmi súvisí so silnými stránkami. Ten samotný pojem ale znamená, že je niečo prirodzené a vlastné pre nás v oblasti, akými si veci naciťujem alebo ako nad nimi rozmýšľam. A tak ako to naciťovanie a rozmýšľanie vie hrať so mnou, tak vie hrať aj proti nám. Takže už dopredu hovorím, že pojem silné stránky neznamená, že nám teraz niekto dá diplom, toto je 10 tvojich silných stránok a v tomto si skvelý a poď to rozvíjať, poď v tomto na školenie. Ale dostanete oznámené, čo je váš prirodzený spôsob naciťovania a rozmýšľania si nad vecami a akým spôsobom to môžete používať tak, ako aby to hralo viac s vami a nie proti vám. Uvediem vám sama na sebe príklad. Jedna z mojich silných stránok je silná stránka v tom, že sa viem značne prispôsobiť veciam.
To znamená, že v tom dobrom slova zmysle viem byť veľmi flexibilná, naozaj v realite a v čase, keď je dôležité o niečom sa rozhodnúť. Od úplne elementárnej otázky, kam ideme dneska na obed, a ja vám poviem, je mi to jedno, je mi to fakt jedno, pretože aj v tom jednom, aj v tom druhom si nájdem tú výhodu. Kedy to hrá ale proti mne je, ak tú odpoveď je mi to jedno, používam ako zdrhnutie pred riešením nejakého problému, pretože ja v realite nie rada čelím problematickým situáciám a preto som ich aj v minulosti niekedy nehala troška vyprokrastinovať a namiesto toho, aby som ich riešila hneď a nemali by byť jedno, pretože sa mňa týka ten problém, tak som to stále tlačila, nejak som sa tomu prispôsobovala, až som sa dostala do situácie, ktorá už nebola vôbec produktívna ani pre mňa, ani pre tú druhú stranu. Bola som vlastne zbabela. A ľudia, ktorí často používajú napríklad túto mieru flexibility, takže je pre nich kontraproduktívna, môžu napríklad na svoje okolie pôsobiť ako ľudia, ktorí nemajú názor a sú takí kam vítr, tam plášť. Takže tá istá potreba, ako naciťovať veci, pre mňa je prispôsobivosť dôležitá, pretože viem o sebe, že som empatický človek, ale iba v momentoch, kedy to nepoužívam ako nástroj na niečo. Vyhnutie sa nejakému problému alebo vyhnutie sa ísť do konfliktu, vtedy je lepšie naozaj tej situácii čeliť taká, aká je a vlastne predstavovať si napríklad nie ako ten konflikt bude náročný, ale ako dobre to bude vyzerať, keď sa to vyrieši. Takže v tomto smere to je ten príklad, ktorý som uviedla sama na sebe. Ak by ste chceli so silnými stránkami začať pracovať, tak je určite najskôr začať bodom číslo 1 a to je zvedomiť sa. Začať u seba. Aký som, čo je pre mňa typické, ako sa tie jednotlivé vlastnosti volajú a čo pre mňa znamenajú. Potom si možno povedať, kedy a čo spôsobuje to, že mám tendencie niekedy ísť do toho, v tej literatúre sa to volá ako balcony basement, že kedy mám vlastne, čo spôsobuje to, že to začne hrať proti mne. Potom tie silné stránky môžem zapracovať do svojho dennodenného života, do vzťahov s ľuďmi. Ako doma, tak aj v práci. A takoutou treťou kategóriou, kedy je dobre s tými silnými stránkami pracovať, je v prípade, ak vediete ľudí. Pretože ak tento prístup k ľuďom zjednotíte, tak si myslím, že dokážete presiahnuť svoj vlastný potenciál. Pretože ako náhle začnete používať tie silné stránky, uvedomíte si, aký ste vy a uvedomíte si, že tí ľudia sú v niečom podobní, ale v niečom iní, tak dokážete veľmi jednoducho a prirodzene dennodenne pracovať s témami, ako sú diverzita a inklúzia. A práve diverzita a inklúzia sú dve oblasti, na ktoré dnes ľudia pri hľadaní si zamestnávateľa kladú oveľa väčší dôraz, ako tomu bolo v minulosti. No, ak sa vrátim späť k tomu, čo som hovorila a pozrieme sa na to, či sa zo slabých stránok dá niečo vyťažiť, tak jasné. Ja si myslím, že predstaviť si, že teraz budem robiť na svojich silných stránkach, lebo už chcem byť len dokonalý a už chcem byť len dobrý, je vlastne niečo, čo absolútne popiera ľudskosť, pretože každý jeden z nás je omylný, každý jeden z nás robí prebrepty napríklad. Robíme rôzne veci a myslím si, že to prirodzené je byť raz dobré a byť raz hore, byť raz dole, byť raz niekde v priemere, pracovať s tým, čo mi je prirodzené a vlastné. A určite si myslím, že je dôležité pracovať so slabými stránkami. Jednak, ak je to niečo, čo mi je prirodzené a vlastné, ale mám viac tendenciu spadať do toho, že to hrá proti mne. Napríklad veľmi často sa stretávam s ľuďmi, ktorí sú orientovaní na cieľ, tak pokiaľ sú to ľudia, ktorí sú už vyzretí, ktorí tých skúseností majú dosť, tak si uvedomujú, že dokážu byť napríklad v nejakom období, napríklad 8 hodín v dni, veľmi produktívni, dokážu odmakať strašne veľa, dokážu robiť s absolútnym zapálením, dokážu pracovať veľmi efektívne, ale na to, aby boli efektívni zajtra, aby dosiahli ten cieľ na konci dňa, si potrebujú oddychnúť. Idú si zabehať, idú si sa vyspať, idú sa venovať rodine, idú si čítať knihu a zase na druhý deň zapínajú tú pomyselnú motorovú myš, lebo oni prirodzene potrebujú mať plný ten to-do list, potrebujú byť zaneprázdnení. Ale kedy tá cieľavedomosť hrá proti človeku je, ak v piatok o polnoci všetkým pošlete reply to all mail, aby sa vedelo, že makáte. Ak viditeľne dávate najavo, že aj cez víkend ste strašne zaneprázdnení, ak v prúde reči rozprávate všetkým kolegom, jak ste strašne už unavení, jak strašne makáte, jak vlastne viac rozprávate, ako reálne makáte.
alebo veľmi upriamujete na seba pozornosť pred nejakou autoritou, aby bolo vidno, že vy za tým cieľom idete. A ak strácate charakter tímovosti len preto, že vám ide o ten cieľ. A zase je to ten istý spôsob naciťovania a rozmýšľania si nad vecou, ktorý môže vyzerať takto a môže vyzerať takto. Vtedy je dôležité si uvedomiť, kedy to je kontraproduktívne a začať s tým pracovať. Ale potom sú aj slabé stránky, ktoré sú normálne našimi slabými miestami, kedy takto proste nerozmýšľame. Pre mňa to napríklad vždy bolo analytické myslenie. To ale neznamenalo, že ja som nevedela spracovať mzdy, alebo urobiť Excelovú tabuľku, alebo je rozumieť, alebo čítať ju s porozumením. Ale keď mi Excel dáte spraviť, tak ho budem prokrastinovať, odkladať ho, spravím ho, bude mi to trvať 3 hodiny a spravím to nutne tak, ako treba. Moja kolegyňa, ktorá je úplne prirodzene analytický typ, vám to celé vyhotoví za 10 minút a ešte vám tam povie, a ešte som ti tam pridala tieto 2 vzorce, lebo mi napadlo, že by ti to mohlo pomôcť. Takže ide o to, že pokiaľ by ste to postavili na tých slabých stránkach a rozvíjali sa iba v nich, stratíte taký ten, volá sa to flow, ten pojem, stratíte takéto prirodzené, že vás to baví, stratíte pojem o čase a ešte máte z toho radosť. Takže slabé stránky sú dôležité, ale myslím si, že primárne by sme mali najskôr rozmýšľať nad tým, čo nám prirodzene ide, začať pracovať s tým zvedomením si, čo je pre nás dobré, kedy to hrá s nami a proti nám, s tou proti nám začať naozaj vedomo pracovať a potom sa učiť tie slabé stránky, ktoré nutne potrebujeme buď pre prácu, alebo pre to, akým spôsobom naberáme vedomosti v škole. Vedenie ľudí má nejaký vývoj, alebo ten štýl, akým sa ľudia vedú a akým spôsobom si budujeme vzťah medzi mnou, kto ľudí vedie a tými zamestnancami. Dneska sa vlastne ten najnovší spôsob alebo štýl, akým teda ľudí vo firme viesť, nazýva Management 3.0. Vysvetlím, prečo sa volá 3.0, pretože tomu predchádzal Management 1.0 a Management 2.0. Management 1.0, predstavte si, že ste výrobná firma a ľudia sú stroje. Vykonávajú, čo od nich chcete, dostanú za to hodinovo zaplatené a to je všetko. Management 2.0 bol, už som to spomínala spätne, hlavne o motivácii. Vytvárať motivačné pracovné prostredie, hlavne tými materiálnymi ukazovateľmi, sem tam tým ľuďom niečo dať, raz do roka ich zobrať na nejakú celofiremnú konferenciu a byť ten správny motivátor. Management 3.0 hovorí o ľuďoch, ktorí pristupujú k ľuďom ašpiratívne. Vlastne správajú sa takým spôsobom, že ľuďom dáva prirodzene dôvod ich nasledovať. Prirodzene dôvod sa od nich učiť. Prirodzene dôvod im pomôcť uspieť v tej celofiremnej kultúre, v tej celofiremnej vízii a v tej celofiremnej stratégii s ohľadom na tie celofiremné hodnoty. Ak by som mala ešte nejak rozvinúť pojem ašpiratívnosť, tak myslím si, že aj to je jeden z dôvodov, prečo dneska napríklad influencing marketing je taký silný a oveľa silnejší, ako tomu bolo kedysi. Kedysi, keď ste napríklad robili reklamu na niečo, napríklad na nejaký nealko nápoj, tak ste zaplatili veľké peniaze niekomu, kto je prvoplánovo známy, ten sa vyfotil s tým nápojom, usmial sa a povedal, a ja ten nápoj pijem, lebo neviem čo, lebo je super a dalo sa to na billboardy. Dneska ten influencing marketing je o tom, že ten influencer vám z nejakého dôvodu dáva dôvod ho sledovať, ho nasledovať, sa ním nehať inšpirovať. A tieto veci, kedy on podporuje nejaké produkty alebo služby, sú vlastne, alebo mali by byť, prirodzenou súčasťou jeho života. A vlastne, keď si túto logiku prevediete do toho spôsobu, akým viesť ľudí, tak vlastne ašpiratívny líder je ten človek, ktorému to veria, lebo prirodzene taký je, lebo je prirodzený líder, lebo prirodzene mu na tých ľuďoch záleží a je pre nich uveriteľný. Takže takýmto spôsobom si myslím, že by sa dalo dneska definovať, ako by ten správny vzťah mal vyzerať a myslím si, že aj keď si premietnem rôzne firmy alebo aj podniky aj v gastronomii, ktoré dneska sú úspešné alebo ktoré napríklad aj v lepšom slova zmysle preklenili celú tú COVID dobu, sú ľudia, kde ten majiteľ toho podniku a ľudia, ktorí sú súčasťou toho podniku, tí zamestnanci majú medzi sebou veľmi intenzívny vzťah. A myslím si, že títo ľudia majú za sebou a aj o pár viem, aj napríklad bolavé rozhodnutia. Museli sme zatvoriť podnik, musíme s týmto skončiť, ale tí ľudia to pochopia. Boli to, ale chápu to. Pretože ten pocit, tej prostredie tej
dôvery, toho bezpečia, tých medziľudských vzťahov. Je tam niečo, čo je prirodzenou súčasťou tej firemnej kultúry ako takej.